Ahoj, vítam ťa pri ďalšom videu stránky Genedu. Dnešná téma je, ako používať lokálne umelú inteligenciu. Čo budeme k tomu potrebovať? Budeš k tomu potrebovať program LM Studio. Môžeš ho stiahnuť do stránky lmstudio.ai. Následne si tento program nainštaluj na počítač a spusti ho. Po jeho spustení budeš vidieť toto rozhranie. Cez lupu môžeš vyhľadať vlastne umelé inteligencie, jazykové modely, ktoré môžeš stiahnuť do tohto programu a následne ich používať. Dajme tomu, že chceš použiť model od DeepSeeku. Tu vidíš rôzne modely, hej, tu je DeepSeek R1 Distill. Klikneš naň, tu si vyberieš variantu, ktorú chceš stiahnuť. Tu vždy vidíš označenie danej varianty Q3, Q4, Q6, Q8. Čím je tam menšie číslo, tak ten model je vlastne menej zložitý, je viac zjednodušený a verzie s väčším číslom, napríklad Q6, sú náročnejšie na počítač. Najlepšie je vždy nejakú verziu modelu stiahnuť, otestovať a následne na tom vieš zistiť, či ten model je dostatočne zaujímavý pre teba alebo je príliš pomalý a tak ďalej. Ja používam napríklad tento model DeepSeek Qwen7b a verziu Q4 najčastejšie. Ak chceš model používať, tak si zvolíš tu možnosť, vyberte si model, ktorý chcete načítať, hore a vidíte tu rôzne modely. Napríklad tu je model Hermes 3 Lama a my si vyberieme tento model. Tu si môžeš nastaviť vlastne parametre, ako veľmi bude využívať napríklad vlákna procesora, môžeš nastaviť menej vlákien, viac. Necháme to na 4 vláknach. Tieto ostatné veci nemeň, ani ja im až tak zatiaľ nerozumiem, takže ich zatiaľ nechám tak a dáš možnosť načísť model. Výhoda tohto programu je to, že je rozhranie jeho v češtine a nie je nejako komplikovaný na používanie. Dokonca si pamätaj tvoje čety. Dole vidíš vlastne vyťaženie rámky, procesora. Zvyčajne tieto modely viac zaťažujú grafickú kartu, takže odporúčame grafickú kartu aspoň 12 GB pamäťou a aspoň 4-jadrový procesor a ideálne viac ako 16 GB RAM. Ja mám 16 GB RAM a viem, že pri náročných modeloch by som mal problém, takže musím používať skôr jednoduchšie modely. Takže model nám načítalo a tu už klasicky zadaš príkaz, čo potrebuješ vytvoriť. Zvyčajne tieto lokálne modely lepšie fungujú v angličtine, takže ja budem používať angličtinu. Dáme napríklad voľbu, že create article about healthy food. 2000 words. Use some nice. Je to úplne jednoduchý prompt, no na ukážku. A chvíľku počkáš. Vidíš na to, že to beží lokálne, je to celkom rýchle. A ako vidíš sám, pomerne rýchlo to generovať jednoduchý článok. Samozrejme, ako každá umelá inteligencia, občas ti môže vygenerovať táto umelá inteligencia nejaký nezmysel, ale vidíš, pekne to aj štruktúru robí. Je tu proste nejaký recept, hej. A vieš tam pridať aj prílohy, nahrať súbor a tak ďalej a tak ďalej.
Ak sa ti toto video páčilo, ak chceš sa naučiť viac o počítačoch, ako používať počítač prakticky, tak sa prihlás na odber kanála. Ďakujem za pozornosť.